že som Tak to dobre. nohu. Tak sa teším. Ja už som sa tak trošku predstavila, že si terapeutka RTT terapie. Áno, áno. Skús povedať o sebe zo pár slov, čomu sa venuješ a čo robíš a prečo to robíš. Ja som nedávno vlastne k tej RTT terapii ešte pridala jednu veľmi, veľmi silnú terapiu, to je pokročilá konverzačná hypnoterapia. A primárne sú to akoby terapie, kde pracujeme s podvedomou myslou a môžem povedať aj, že s emóciami, alebo v podstate s telom, pretože ono je to všetko prepojené a ja sa tam dokážem s tým klientom dostať akoby aj čo sa týka tých akoby potlačených emócií v tele. Takže pracujeme s oboma. A ako som už teda povedala, ide primárne o to podvedomie. Sústredíme sa na to, ako konkrétne na tú príčinu toho problému, kde ten problém vznikol. Proste nie je to také iba typické rozprávanie sa o tom probléme, ale reálne ideme do hĺbky. A ono práve, že v tom podvedomí máme uložené akoby nejaké tie skúsenosti naše z minulých skúseností, rôzne akoby naše presvedčenia, kognitívne skreslenia a rôzne takéto negatívne automatické myšlenky a my proste s týmto pracujeme. A ako viem, že aj ty pracuješ, tak v podstate tiež už sa mi podarilo s klientkami vyriešiť rôzne akoby také fyzické prejavy, takže keď som tak to bolo jasné, že OK, ona má niečo podobné, že to musím sa s ňou spojiť, takže. Ďakujem. No tak tá práca s tým podvedomím a fakt podľa mňa to je jediná rýchla a hlboká práca, keď má človek akýkoľvek problém, pretože hociaké iné terapie sú účinné, ale pre mňa sú také zdĺhavé a nemajú taký rýchly účinok trvalý z mojej praxe. Takže to máme... Prosím? Musím s tebou úplne súhlasiť, vidím to na tých klientkách aj sama na sebe, takže ja si tým pravidelne prechádzam. V podstate by som povedala, že niečo také robíš aj ty, pretože to, kam si ma dostala ty, to sa mi pri bežných terapiách nepodarilo, absolútne. Sledujem to za tie roky praxe, aj tej terapeutickej praxe, že naozaj tie emócie nás držia aj v tele, aj na tvári, vo vlasoch, potom nám držia energie v emočnom tuku, vo všetkom. A tie emócie vlastne inak nevieme prijať a vyriešiť iba cez to podvedomie. Pretože rozprávať sa o nich môžeme si to v hlave akože zrovnať, ale proste nepriniesie to ten účinok, ktorý by to malo mať. Tam tie emócie proste treba uvoľniť, pretože ja to beriem ako také, že klient príde s nejakým symptómom a za tým symptómom je nejaká reálna príčina a to sú častokrát práve tie emócie. A ty keď ich neuvoľníš, tak buď ten symptóm, akoby, že môžeš to vyriešiť, alebo sa časom ten symptóm prejaví nejako inak. Áno. Ty máš pocit, že si to vyriešila, ale proste on sa môže vrátiť späť, pretože ty si nevyriešila tú príčinu a práve to za mňa tie emócie. Zrkadli sa v situáciách, osobách, vo fyzickom zrkadle, všade sa to potom zrkadli. Presne tak, presne tak. Preto treba ísť do hĺbky. Ja už som im povedala tu, aj tí, ktorí nás sledujú, že sa tu budeme pravidelnejšie stretávať pri nejakých témach, ktoré robíme obidve a ktoré sú vlastne takým spúšťačom tých našich klientov v živote, že ovplyvňujú veľmi ich život. Tak verím, že sa tešíš tak ako ja. Obrovský, veľmi, veľmi. Pretože ja mám pocit, že oni si v podstate tí ľudia stále akoby neuvedomujú, čo je za tým, čo my robíme, pretože to reálne, ja sa sústredím najviac na to sebavedomie, lenže tam to sa spája s veľmi veľa vecami a práve aj to ma zaujalo na tom tvojom profile, že samozrejme, ako úzko prepojené je naše sebavedomie a naša pleť, veď to ide v ruke, takže ako ja zameriavam sa najviac na to sebavedomie, ale skutočne ide aj o to, že tam sa dostávame do takých hĺbok s tými klientami počas tých terapií, že to skutočne nie je, že ten človek príde, ty mu povieš, že čo je tvoj problém a poďme sa o tom rozprávať, ale to je analýza, hlboká analýza, do hĺbky, že ten človek odchádza, že pospája si obrovské kvantum informácií a vie sa to uvoľniť tak, že sa to potom fakt skutočne prejaví aj na tom fyzickom tele. Pretože emócie vlastne vznikajú v situáciách a tie traumy sú následkom tých emócií prežívaných v danej situácii a potom to má následky do ďalšieho života. Presne tak. A ja máš taký holistický prístup a že sa proste na toho človeka dívaš ako na celok a nie proste iba OK, tvoja pleť, ideme riešiť, dám ti tu nejakú kozmetiku a ahoj.
tak ja som, OK, to proste, toto je môj človek. Ja som si najskôr nepripúšťala, že mám nejaké problémy s tou pleťou, ja som proste väčšinou si riešila iba nejaké ako sebavedomie z tej hlbšej stránky, ale niečo sa týkalo pleti, ale proste zaujímal veľmi tvoj profil. A potom som sa začala akoby každý ten tvoj príspevok trošička do hĺbky a možno aj viackrát si ho študovať a začala som sa tak samej seba pýtať, že OK, je toto, čo si myslíš, že chceš s tou svojou pleťou napríklad robiť ďalej, alebo myslíš si, že to je dostatočné, alebo ak to budeš takto robiť ďalej, tak ako to potom bude vyzerať za 5, za 10 rokov? Proste akože ja som vždycky bola veľmi ako self-conscious, čo sa týka pokožky, ale úplne z toho zlého uhla, vieš? Ja som si proste, OK, toto stačí, ale poďme, buď, ja neviem, nejaké drahé séra, ktoré mi boli úplne na prd, peelingy a masky a neviem čo. Proste som sa na to dívala úplne z iného hľadiska. A fakt som si nepovedala, že OK, idem sa na tú pleť pozrieť cez tú svoju hĺbku. A preto, keď som si ďalej študovala ten tvoj profil, tak si hovorím, že OK, síce krásne kolegyna, ale myslím si, že aj ja by som ju mala osloviť, takže tak to prišlo proste. Lebo to sebavedomie stojí aj za tým našim výzorom, ako sa vidíme v tom zrkadle, ako máme pleť, aké máme vlasy, aký máme výzor, ako sa oblikáme, za všetkým týmto fyzickým. Všetko spája, presne tak. A aký problém si ty riešila s tou pleťou, ak by si nám mohla povedať? No, na to, že si myslím, že som stále veľmi mladý človek, som tú pleť mala veľmi akoby takú ochablú, suchú, unavenú, veľmi, veľmi viditeľné vrásky, takže si hovorím, že no, keď to takto vyzerám v takomto veku, hovorím si, že to kde budem za 5 rokov, za 10 rokov. A ja proste nie som taká, že by som zase išla do nejakých invazívnych zákrokov, to týka plastiky, alebo botoxu, alebo fillerov, takže som si povedala, no tak to teda nie. Teraz mi to teda nepomohli, tak musím sa na to ísť pozerať inak. Takže preto hlavne som ťa oslovila. Takže sme spolu absolvovali 2 terapie. Plus ešte mám od teba tú knihu, tu mám zatiaľ rozčítanú, ešte ju nemám. Pomaličky. A ešte to je také, že OK, pekne prečítaš si to, ale máš potrebu sa k tomu proste vrátiť, aby to tak zapadlo. Pretože tam ono je to veľmi nabité informáciami. Takže to treba, aby to zapadlo taká skladačka všetko do seba. A ako by si popísala týmto našim diváčkam ten proces tej terapie a toho, že ako sme sa my začali tak hlbšie kontaktovať a baviť, lebo ja som bola tiež u teba na terapii. Ako by si im popísala ten celý proces? Prvé slovo také, čo ma napadá, čo už som možno aj viackrát povedala, proste hlboké, veľmi hlboké, emočné. To sa ťažko hľadajú na to slova, ale obohacujúce, pretože ty, keď si v tom takom emocionálnom stave, tak ty si schopná si proste pospájať, že čo si kde robila, prečo si ako robila a pochopíš, že keďže ti má na sebe záležať, tak to nemáš prečo robiť. Ako hovorím, ja som si myslela, ako sa o seba starám, ale tam som práve pochopila, že není starať sa ako starať sa. A hodne som tam pochopila aj to, že aké dôležité je mať pre seba pochopenie a lásku a aké je dôležité je na seba netlačiť. Pretože to sa všetko práve na tej mojej pleti úplne odzrkadlo. Čiže nedostatok nejakého odpočinku, obrovská kritika, tlak na samú seba. Takže a presne to tá pleť reflektovala. A to som pochopila v tej terapii. Správnymi otázkami, správnym navádzaním, samozrejme, že aj s tými emóciami to tam všetko vyšlo na povrch. Lebo si tam videla taký svoj životný príbeh a taký svoj film. Spájalo sa to proste s rodinou, s nejakým možno neprijatým samej seba, alebo nespokojnosťou samej sebou. A fakt, neviem ti to ani opísať, pretože keď v tom ten človek tak je hlboko, tak ty vtedy rozumieš, ale potom sa vrátiš akoby do toho logického stavu a príde ti len, že wow, to čo bolo. Ťažko opísať. Treba zažiť.
Ako si sa cítila pri tej terapii, lebo my pri tých terapiách plačeme, smejeme sa, totálne reveme, proste čokoľvek sa tam môže stať, bez toho, aby ti to vlastne fyzicky ubližovalo, aby ti to spôsobovalo bolesť. Je to iba uvoľnenie tých situácií a tých emócií. Presne. Ako by si to priblížila, že ako si sa pri tom cítila? Lebo veľa žien sa tých terapií bojí kvôli tomu, že ich budú bolieť, alebo že im proste spôsobia ešte nejakú inú traumu. Nie, absolútne. Ja to milujem, mňa to veľmi baví a je to práve naopak také oslobodzujúce. Veľmi oslobodzujúce. A ja som odchádzala s tým také, že toto som potrebovala. Proste odľahčenosť, absolútna odľahčenosť. Čo ti tá naša prvá terapia, to sme robili tú moju autorskú terapiu, ktorú som si nazvala tak, že cestou k sebe, do svojho srdca vlastne. Čo ti priniesla tá terapia? Tak ako napríklad, keby to máš popísať, hneď po tom sedení trvala, neviem, 2 hodiny alebo 2,5 hodiny, po tom prvom sedení, že čo ti to prinieslo napríklad z toho fyzického hľadiska, ako si to zmenila ten pohľad na seba a potom ešte aj z toho emocionálneho hľadiska, čo ti to prinieslo. Možno by som povedala, že až takú eufóriu. No úplne to bolo, že wow, proste hrozne sa mi uľavilo. A čo som najviac potom pozorovala v tom svojom správaní, akože taká nežnosť k sebe. Proste, že... Tak. A pochopenie toho, že tým, že na seba budem tlačiť, to nebude lepšie. A že musím sa tak jemniť, polaviť, byť k sebe taká láskavejšia, mať pre seba to pochopenie. A s tým sa potom ďalej aj spájalo to, že mám potom chuť sa o seba starať. Pretože to bolo také, no dobre, ok, jasné, áno, všetko drahé mám, áno, ale je to tam, ok, odškrtnuté, goodbye. A teraz je to také, ok, no, pomasírujem sa krásne, vieš, že proste starám sa o seba. Starám sa, reálne. A nie je to také iba nejaká proste vecička, ktorú si musím odškrtnúť, lebo musím. Ale no, tá moja téma tam práve v tej prvej terapii bola taká musím. Že som si proste veľa v tom živote hovorila toto musím, ale ja som si nepozerala na to, že a prečo by si mala? Prečo si myslíš, že musíš? To, že sme presne zacielili tam, do tej príčiny, ktorá ti vlastne spôsobovala tie vrásky a takéto bloknutie tých energií a tú výživu pleti. Presne. A ako sa tá tvoja pleť po tej prvej terapii zmenila? Taká rozžiarenejšia a taká, ako aj ja, proste taká uvoľnenejšia. A fakt tam prišlo to, že mám sa chuť o to starať, o tú svoju pleť starať. A ja som si prišla, že som to robila ako takým drastickým štýlom, vieš, predtým. Tak necitlivo. A zmenilo sa to, že je to proste fakt také láskavejšie, láskyplnejšie. Prinieslo ti to nejaký efekt aj do tvojej práce, lebo predsa len to bolo už asi 2 mesiace dozadu a to už je nejaký čas, ktorý fakt sa odzrkadlí? No ako som hovorila, ja som bola taká musím, proste niečo som si predsavzala a keď som si myslela, že keď to nespravím, tak bude zle a proste teraz mám pocit, že je to také odľahčené a že nemusím sa do ničoho nútiť a viac baví. A ide to v takom akoby flow. Také... Čiže si videla cez tú pleť vlastne taký odraz aj do tej práce tvojej. Nie len do práce, ale aj napríklad do vzťahov alebo do toho každodenného môjho života. Proste fakt, že som si dovolila nemusieť. Takže nemusieť napríklad na silu pre niekoho niečo robiť. Vieš? V každej tej sfére sa to dá potom uchopiť. A uchopila som. Ono to potom veľmi skvalitňuje náš život. Či už pracovný alebo súkromný. A to vidím, keď aj ja takto pracujem s klientkami. To není, že ty prídeš, reálne si myslíš, že riešiš jednu vec, ale potom to ovplyvní viacero tých spektrum proste toho tvojho života. Keď tam raz upraceš a uvoľníš to, čo tam nepatrí, alebo čo je zaseknuté, tak to otvorí dvere viacerým veciam k zlepšeniu. A taký ten iný pohľad na seba po tej terapii, na tú svoju pleť,
Čo ti to prinieslo do života ako žene? Napríklad ešte ti poviem k tomu, čo ma také úplne že zarazilo, ale v dobrom. Bolo to, že keď si mi tam povedala, že dotkni sa tej svojej pleti, úplne, že nie. Vieš, akože, nie. Mhm. Teraz je to, že bože, ježiš, aká som krásna, vieš. Mhm. Úplne, to je nepopísateľné, to si musíš proste zažiť. A aká bola tá otázka, Majuš? Že čo ti to vlastne prinieslo ako žene? Aha, Ježiš, to je dobrá otázka. Toto je tiež taká moja téma, že zasa to také zjemnenie. Vieš, proste ženštenie, by som povedala. Čo ja, po čom som veľmi túžila. Super, ďakujem. A potom sme mali ešte takú druhú terapiu, akože pokec, ale bol to veľmi hlboký pokec, rozhovor. Vnímala si nejaký rozdiel medzi týmito dvoma metodami a medzi tým, čo sme riešili a ako sme sa ešte hlbšie dostali, pretože sme tiež riešili nejaké veci a strašne veľa ľudí vlastne príde na to, že ich v tom živote zastavuje napríklad pocit ľútosti, ktorý nás oberá o tú našu energiu, či životnú, či ženskosť a podobne. Vnímala si tam nejaký rozdiel, keď si bola akože v terapii so zavretými očami a keď sme mali akože terapiu takú vlastne tiež konverzačnú. Ono sa to tak ťažko už potom k tomu vracia, pretože ty si už rada, ty už ani nevieš, čo si tam riešila a už máš pocit, že to ani nikdy nebolo, vieš. Teraz už je všetko dobré a ty ťažko. A keď ja robím niečo podobné, ja už tam proste iba viem, že sme sa dostali oboch do veľkých hĺbok a že práve mne to prišiel taký skvelý pokec, že to nebereš ako nejakú terapiu. Proste to cítiš veľmi príjemne s niekým, s kým sa môžeš na rovinu rozprávať, čo je veľmi otvorené, máš pocit, že ten človek ti absolútne rozumie. A možno ešte také, čo som tam ja, neviem, či to bola tá prvá, či tá druhá, tak sa mi páčilo to, že som si uvedomila, že ako moc som ja niekedy v tej svojej hlave a že ako niekedy treba sklznúť do toho srdca a trošička to tými emóciami povoliť a popustiť. Tak to je môj problém. Ja videla rozdiel. Možno som akože, mám už nejaký bias z toho, že aj ja robím terapie a preto neviem nejak konkrétne povedať, ale obe boli skvelé, obe mi priniesli to, čo mali, dostali ma veľmi hlboko, takže asi toľko ti k tomu poviem. No a my všetci sa musíme učiť ísť do srdca. Ja sa to učím, pretože ja som dosť taký analytický typ. A niekedy, aj keď svoju prácu robím srdcom, ale niekedy tie veci okolo toho predsa len podnikanie není len tak tiež mi tam proste ide to rácio. A učím sa do toho vnášať to srdce, pretože som proste analytický typ. Ja tiež. A ono si vezmi aj tak, že ako je teraz tá spoločnosť nastavená, proste žena musí makať a do toho tak nejak myslí. A ja by som bola rada, keby sme sa troška vrátili späť do takého módu, že OK, ja môžem aj ja príjmať a nemusím všetko iba ja tiež akože do tej hlavy, však toto bol všetko odraz tej mojej toho overthinkingu a toho neustáleho bytia. Takže absolútne. Si tým kedysi, takže podľa mňa to všetci tak máme, len je dôležité, kedy si to uvedomíme a kedy si uvedomíme, že to máme potrebu zmeniť same pre seba. Presne. Tak. No ja si neviem predstaviť, akým štýlom by som ďalej fungovala, keby idem takto na stop. To by prišlo nejaké vyhorenie. Ja si myslím, že to prišlo v tom najlepšom okamihu, kedy to malo. A ja už som to cítila na tom tele. Nie len čo sa letí, ale aj na tom tele, že proste už s tým musíš niečo robiť, lebo to telo ťa stopne. Ale tak tá pleť je dôležitá pre nás, že nie pre mužov. Proste je dôležité, ako vypadáme. Môžeme si hovoriť, koľko chceme, že to je sebecké, egoistické, povrchné. Proste nie je to. Žijeme v hmotnom svete a ten prvý dojem je prvý dojem a všetko vnímame očami jednoducho. Absolútne s tebou súvisím a ja si myslím, že není na tom nič povrchné, pretože presne žijeme v svete, keď to takto funguje a jednoducho aj ty sa cítiš lepšie, keď máš pocit, že vyzeráš lepšie. Takže nebude... Presne tak. A dodáva to tomu človeku aj na tom sebavedomí, na tom vystupovaní.
Píšu nám tu nejaké poznámky tiež k pleti, ale tak teraz som to chcela mať o terapii hlavne. Potom to zodpoviem. No, ešte som sa chcela spýtať, tak sa mi to ťažko, keď ťa nevidím, lebo musím Ja, sa dívať neviem kde. dobre, no tak Mi to nejde. Tak keby si mala zhodnotiť teda zatiaľ ten proces, napríklad my sme ešte, kozmetiku odo mňa nemáš, bolo to čisto iba na tej terapeutickej úrovni, tak keby si to mala zhodnotiť, ako sa vyvíjala a zmenila tá pleť, napríklad dáme tomu za tie 2 mesiace, čo sme to riešili, tak ako by si to zhodnotila? Dá sa nejako tá pleť, keď máš napríklad naozaj že vrásky, lebo tak pleť kozmetiku potrebuje, o tom potom, ale nejaký taký odkaz tým ženám, ktoré sa nevedia rozhodnúť, dá sa tou terapiou a pomocou tých emócií zmeniť tá pleť aj normálne, že na nepoznanie? ja si myslím, že u mňa sa to podarilo. Samozrejme, že ja ešte s tou kozmetikou chcem pokračovať, predsa len aj tá externá výživa je dôležitá. Ale tak ja som odsledovala si proste vypnutie tej pleti a aj také rozžiarenie, takže ja si myslím, že ten efekt to rozhodne mal. A o tej terapii, akože celkovo na tú psychiku, na to, akoby to takú vyrovnanosť, to ani a ja si myslím, že to stále treba prizvukovať, že to je proste prepojené. Že ty môžeš riešiť jedno bez druhého. Jednoducho, tam treba ísť v tej príčine, tam treba zistiť, že čo je za tým. To není, že len tvoje telo sa tak rozhodlo. Tak vieš čo, tebe dám vrásky, tebe dám akné, tebe dám exém, tebe dám rozacelu. Nie. Sami tak rozhodli. No, presne. Tvoje telo nikdy proti tebe proste nepôjde. A ja sa niekedy proste nad tým tak pozastavujem, že prečo si to už nezačneme konečne spájať? Veď to je taká škoda, že tu tie sú, tu tí ľudia, čo sa tomu rozumejú, odborníci proste sú a nie je to všetko fakt iba tie symptómy. Riešiť. Niečo ma bolí, dám si tabletku, mám akné, tak dám si tam, ja neviem, peeling alebo niečím to vyžeriem poriadne. To vôbec proste, to je pre niečo, tvoje telo ti tým niečo hovorí. A to nemôžeš ignorovať a myslieť si, že dám si krémik a vyriešené. Takže za mňa proste to bolo reálne to, že nevyživené ja, nevyživená moja pleť. Takže... Stalo ťa to veľa síl rozhodnúť sa na takúto cestu? Stretla si sa s niekým niekedy, kto vyriešil tak pleť podobne ako ja? Vieš čo, tie terapie, čo ja poskytujem, tak ja som dosť v okruhu akoby zahraničných ľudí, nie takto slovenských, českých terapeutiek a tam viem, že jedna riešila akné a trhanie vlasov a akoby spodzovanie pleti, to si vlastne aj ty riešila. Takže ja som vedela takto asi iba. A či to bolo ťažké pre mňa sa rozhodnúť? Absolútne nie. To bolo veľmi jednoduché rozhodnutie. Keď som sa tak proste pozastavila a pýtala som sa samej seba, že presne, kde chceš byť za 5 rokov, kde chceš vidieť tú svoju pleť, veď aj ešte čím sa živím, takže si myslím, že by som mala byť nejaká ako reprezentovať samu seba. Takže to bolo jednoduché. A ja sama za seba terapie absolútne milujem. Ja milujem sa dozvedať o sebe, milujem sa dozvedať prečo, čo robím, pochopiť na základe čoho to u mňa vzniklo. A neskutočne ma stále mrzí, že sú také akoby okolo toho stále tabu, ale že buď niekto hovorí, nie sú terapeuti, niekto povie, že to je drahé. Je to investícia do teba, tá najlepšia investícia, ktorú v živote môžeš urobiť. Úplne. Kto ti dá niečo také lepšie? No nikto. Pretože tak úplne s ním. Tebe. Chápeš? Iba to je všetko celé o teba. Práve, že ja milujem na tomto, že ten človek mi dá tú celú pozornosť a môžeme riešiť iba mňa. Takže je skvelé. OK, nepoviem, že tie emócie sú 100% príjemné, to skladať, ale ide to, že ty sa na ne pozrieš a potom ich môžeš nechať odísť. Ale to je všetko. Premení na svoju silu. Presne. Absolútne. A ešte som sa chcela spýtať, ale som zabudla, pretože sa musím pozrieť na to, kde sa pozerám. Fakt mi to je úplne na kočku takto. Čo som sa chcela spýtať? Chceš nám ešte niečo povedať, dokedy ma to napadne?
Ja už viem, čo som chcela. Výborne, poď. Mám výpadku. Uh, že Ja. si povedala o tom seba poškodzovaní a Mhm. to je akože dosť silná téma, ktoré sa budem teraz venovať a vyhradila som si na to vlastne soboty. Mhm. Piatky som si na to seba poškodzovanie vyhradila. Stretávaš sa ty počas tvojich terapií s tým, že sa ľudia na rôznych úrovniach seba poškodzujú? Majka, vieš, čo mne normálne príde a hlavne, čo sa teda týka tej pleti, že tie ženy to berú ako, že úplne, že to je normálne. Áno. Ale to absolútne normálne nie je. Mhm. Až takto, že no tak som sa teda, však to není normálne. Mhm. To je proste to isté, ako keď si zoberiem žilotku a budem si takto do tej koži zarývať. Mhm. A práve ešte ten tvoj profil ma tým zaujal, že ja som to robila kedysi tiež. A bolo to akože dosť zle, povedala, ale to bolo už rokmi dozadu. A myslím si, že aj tými terapiami, čo som si ja prešla, sa to mega eliminovalo. A proste treba sa o tom rozprávať, treba to povedomie zvyšovať, pretože to není absolútne normálne. Absolútne. Mhm. A takisto sme to riešili a my sme aj prišli na mechanizmus, čo ti to spúšťalo. No, Pomôcť to nejako v tebe? no vlastne zasa, myslím si, že to bol ten stres a to, že som si na seba nakladala tak veľa a bol to proste taký môj únik. Teraz nemusím robiť nič, tak mám toto. Proste taký môj, ja to volám aj u tých klientiek, proste vždycky takéto nejaké nezdravé zlozvyky sú proste nejakým kompenzačným mechanizmom na to, s čím ty sa nevieš vysporiadať. My sme tam vtedy aj prišli na to, čo to spôsobovalo presne, ale už teraz nespomeniem, mám to zapísané. Ja si tiež, a myslím si, že to je v poriadku, pretože hlavne to je vyriešené. Máme, že sa to pohlo. Presne. Je to obrovský problém, toto seba poškodzovanie a budem sa mu venovať na každej jednej úrovni, pretože mám strašne veľa klientiek, ktoré sa poškodzujú stravou, ktoré sa poškodzujú pohybom, ktoré si poškodzujú tvár, kozmetikou, rýpaním, ktoré si poškodzujú telo a je to v tejto robotickej dobe je to brutálny problém, ktorému sa nikto nevenuje. A už vôbec nie ani v kozmetike, pretože moderný kozmetický trh toto vlastne podporuje. Mať doma kyseliny, samé aktívne látky, páliť si tú kožu, používať samé proste invazívne prístroje, používať samé fakt, že poškodzujúce peelingy. Botox sa v dnešnej dobe považuje za prevenciu, čo je totálna blbosť. A vieš, čo nespomínam, jednu dobu normálne používala to microneedling. Zober, čo to robí. Tak akože. Ja nehovorím, že som primárne proti tomu, pre niečo to bolo vytvorené, ale nie z hľadiska toho, že teraz sa to propagujú používať každý jeden deň, jediná cesta a podobne. Ja som maximálne za prirodzenosť a aj to, že je botox prevencia, to je proste totálna sprostosť. Sú to také čierne diery tohto moderného kozmetického priemyslu. Je to a toxín. Ženy už len k tým, že sledujú nejaké reklamy kozmetické a tie influencerky, beauty blogerky a podobne, nechce sa akože nikoho dotknúť, nie sú všetky rovnaké. Ale väčšina za mnou prichádza aj s tým, že naozaj už si tú kožu derú, pália cez tie produkty, majú doma 50 produktov, ktoré používajú pomaly každý jeden deň. A už len táto doba robotická, že chcú z nás vytvoriť takých robotov bez emócií, aby si v strachu opakovala to, čo vidíš, ak to má na teba vplyv, už len to podporuje vlastne aj v tom kozmetickom priemysle to seba poškodzovanie, lebo je to skutočne obrovský problém. A ja už keďže pracujem aj s deťmi a študujem aj tú školskú psychológiu, tak už je to dosť značné aj u tých detí, ktoré majú napríklad 10-12 rokov a majú prístup k tým sieťam, ako sa o seba začínajú starať, aké majú názory. Hovor mi to, my máme v rodine tínedžerku a keď vidím, aké beauty trendy následuje a bez rozmyslu si dáva na tú pleť, ako tak si hovorím, že kde to bude s tou pleťou na za 5 rokov. A celkovo, ako to vplyvní tú psychiku a to sebavedomie, tak to má obrovský dopad. Pretože to je reálne programming proste pre toho človeka. Absolútne, pretože ja som sa aj s jednou dermatologičkou rozprávala, ona hovorí, ja som sama dermatologička a koľkokrát vidím, ako tá reklama na mňa vplýva, že aj ja si to chcem kúpiť.
Takže to je neskutočné. A potom ľudia neveria veciam, ktoré sú jednoduché a ktoré fungujú. Presne tak, presne tak. Ja si tiež niekedy prídem, že som v pozícii, že idem niekoho presviečať, že ako to funguje, ale jednoducho to už je tým, že ten človek je prehltený zo extrémneho spústu informácií. A to ani nie je. Aj takto som nad tým premýšľala, že ten človek si potom povie, že ale veď ja už som vyskúšal všetko. Nie, ty si vyskúšal všetko, čo nefunguje. A čo tie predstierané, čo je bežné a čo je jediná správna cesta. Presne, veď to vidím, čo to s tými ľuďmi reálne dokáže aj z vlastnej praxe, že to je skutočne o tom, čo máš v tej mysli, ako pracuješ s tými emóciami, ako pracuješ sama so sebou, ako vnímaš samu seba a že to není reálne o tých externých faktoroch. Ale proste my sme tak už akože prestimulovaní a prehltení, že ten človek má pocit, že už je stratený. Ale fakt to není o tom, je to reálne o tom, iba že ty si vyskúšal 50 nefunkčných vecí a neskúšal si tú funkciu. Ťažko vysvetliteľné, ale ja to nevzdám. A verím, že ty nie. Je to tak. A som fakt rada, že stále viac a viac žien si to uvedomuje. Pretože dnes som mala konzultáciu po obede jednu, tiež o pleti a prišli sme na to, že aká situácia životne dôležitá ovplyvňuje ten stres, keď sa teraz už do dospelého pracujúceho života odráža. A presne sme prišli hneď na to za 2 hodiny, že aká emócia, aká situácia spúšťa ten stres, ktorý spôsobuje tú problematickú pleť. No, sme kolečko proste. Tak. A ja som teraz ešte akurát pozerala nejaký dokument o tom, že reálne, ako aj ty hovoríš o tom, že tá koža je teda tá bariéra medzi vnútorným a vonkajším svetom. No, a normálne dali akoby tie sondy na toho človeka na kožu, aj akože hneď automaticky vedeli proste na tom, ako sa začal vytvárať pot, že ako reálne ten človek sa cíti, že proste to je reálne odpoveď toho organizmu. Neskutočné. A že keď sa budeme ďalej rozprávať, tak ja ti poviem aj z vlastných skúseností, že čo všetko sa mne osobne podarilo si pomocou terapii odstrániť, čo sa týka fyzického tela. A presne, Majka, mám aj z vlastnej skúsenosti, čo sa týka klientky. A mám to aj nafotené, že sme riešili exém. Tak exém riešim aj ja, to je psychosomatické tiež. Že áno, ale povieš to niekomu asi EZO, asi... No, veď o tom sa budeme rozprávať ďalej, pretože podľa mňa treba reálne o týchto témach hovoriť a psychosomatika je silná a pre mňa cesta inde už nevedie ako na nejaký problém, dlhodobý sa nedívať inak ako cez psychosomatiku. Ja nehovorím, že urgentná medicína a tak ďalej nemá svoje opodstatnenie, ale proste my sme celok. Týmto uzavieram. Ja 15 rokov oficiálne študujem psychológiu a akože cez školy. A teraz prvýkrát som po toľkých rokoch počula v Košiciach, keď sme boli, že už sú uznané kožné choroby ako ochorenia zo stresu a psychiky. Že už je to oficiálne v niektorých literatúrach uznané. A sme sa tak predstavovali ten prvý semester, že kto čo robí. A väčšinou boli tie kolegyne učiteľky. A ja som bola vlastne jediná, čo som robila kozmetiku a boli veľmi prekvapené, že takto vlastne pracujem s tou kožou už 10 rokov. Ale tak stále sa nájdú ľudia, ktorí možno tomu neveria, ale oni vlastne v skutočnosti neveria sami sebe, že by to mohli dokázať. Alebo sa boja jednoducho. Lebo strašne veľa ľudí si tie problémy pletí a toto všetko vlastne nesú ako ochranu a boja sa toho zbaviť, lebo sa boja, že budú zraniteľnejšie a že už nebudú mať tú pomyselnú ochranu pred tým svetom. My sa na to zase z toho terapeutického našeho hľadiska dívame, že práve, že keď niekto dlhodobo si rieši nejaký ten problém, tak zase je to, že on si okolo toho problému vytvorí celú tú svoju identitu. A v podstate je to isté, pretože sa bojí potom, že OK, ty mi to zoberieš a čo ja potom budem? Už nebudem, teba to musí bolieť a tak ďalej. Proste to je to moje, aspoň vďaka tomu viem, kto som. Som človek, kto má exém, som človek, čo je atopik, som taká a taká a mám taký a taký problém. Aspoň niečo mám. To je ako hlboká téma, veľmi hlboká. To není iba s kožou, ale týka sa to, ja som riešila také veci, že fakt mne niekedy až
až to nezdielam, pretože stále mám pocit, že ľudia tomu proste neveria. Ja som tam mala so žalúdočnými problémami, migrénami, PMS-kom a neviem akými ďalšími proste podľa niekoho normálnymi diagnózami. Takže, a ja mám zdravotnícke vzdelanie, takže ja si to môžem dovoliť, takže ako povedať. A toto všetko aj ja riešim skôr vstupovať s tými klientkami. Výborne, presne preto vedela, že my si budeme rozumieť a pôjde to úplne jednoducho, pretože ja vidím, aký ten prístup máš. Ty sa proste na toho človeka dívaš ako celok. To nie je, že OK, máš akné, tak poď ideme to vyriešiť nejako plošne na to ti ako nie. Mne sa za tie roky vybudovala naozaj taká schopnosť, že ja sa pozriem na tú fotku a ja presne viem, čo tam je. A nie som jasno vidná, ale naozaj presne viem, ktorý flak čo znamená a vôbec neštudujem tie mapy, face yogi a všetko tie mapy, že kde ti čo akože sa vyhodia, čo to spôsobuje. Ale proste to z tej pleti dokážem vycítiť aj z tej ženy. Takže teším sa na tie naše vysielania a verím, že tieto naše sledovateľky veľmi obohatíme a podporíme ich v tom, aby proste išli do toho svojho srdca a aby tie veci, ktoré riešia v živote, riešili, pretože sa im prestanú zrkadliť a prestanú sa im opakovať. Presne tak. Všetko, čo sa ti v živote opakuje, ti iba chce na niečo poukázať. Proste to je to tvoje telo a tá tvoja myseľ, to je halo, ja som tu, rob so mnou niečo. Ja to stále za to snažím ľuďom vysvetliť, že to není náhoda, že to tvoje telo proste týmto spôsobom ti snaží sa poslať nejakú správu a ty nevnímaš, nereaguješ, tak to bude ešte silnejšie. Tak to bude ešte bolestivejšie, pretože to telo a tá myseľ už nevie, ako inak na teba má ísť. A tá pleť, to je vlastne taká naša identita a už ja už som si všimla, že keď sa niečo ukáže na tej pleti, tak to už je vlastne také posledné volanie o pomoc. To si skvelo povedala. Absolútne, pretože vieš, keď máš aspoň niečo akoby v tele, tak o tom vieš tak ty, ale to už vidíš. To už akože, ako môžeš prehliadnúť, vieš? To už prehliadnúť. Áno, lebo my nevieme vnímať svoje telo, sme od neho odpojení a preto ja začínam intenzívne pracovať aj s telom. Vlastne som si uvedomila, keď som fyzicky robila masáže kozmetické, ktoré ma brutálne bavili, a tak teraz kvôli chrbtici ich už nerobím. Ale naozaj skutočne my pracujeme s tým telom, s tými emóciami, lebo tie emócie sú uzamknuté v tele. A my keďže sme odpojení od toho nášho tela, tak my nevieme vnímať tie signály, ktoré máme v tele. A väčšinou si to všimneme už až na tej pleti, pretože ani na tej koži si to až tak nevieme všimnúť, lebo proste nosíme oblečenie, sme zahalení a nedívame sa na to telo tak, ako keď sa fakt pozrieš do toho zrkadla. A máš nejaký problém, lebo keď riešim väčšinou ťažké stavy aj toho akné, aj fakt, že mladé ženy majú totálne hlboké vrásky, tak ich to naozaj trápi. No presne. A je taký problém, že už až vtedy si to tí ženy uvedomia, že majú naozaj niečo zmeniť a že majú začať niečo robiť inak, pretože ich ten vzhľad naozaj trápi. Ale keby mali, keď má žena, ja neviem, že trpí nespavosťou, čo je tiež brutálny problém tejto spoločnosti a ovplyvňuje tú našu pleť a to naše zdravie, tak väčšinou to nejako neriešia proste. Šupnú si lieky, nejaké proste na čaje alebo niečo a až tak ich to netrápi, pretože si myslia, že to je normálne, stres jedno s druhým, ako keď už vidia, že tá pleť je brutálne vyhádzaná, alebo sa s ňou naozaj niečo deje a vlastne sa tí druhí ľudia na teba pozerajú. Ja to presne tak vidím, že ten človek napríklad, ja si tam tých ľudí preberám ako do hĺbky, keď už mám potom ten prípravný rozhovor a pýtam sa akože, či to, čo rieši v tej mysli, nejak sa prejavuje na tom tele a bežne proste nepravidelné trávenie, bolesti krížov a migrény a to je normálne. Ale to zasa, to je všetko iba prepojené. Migréna, proste prílišné premýšľanie, útek od niečoho, nechcem riešiť toto, tak mám migrénu a tak ďalej. Telo, všetko ti to dáva vidieť, ale jak si povedala, ignorujem to, pretože to není také závažné. Veď to má to je normálne, není to normálne. Tvoje telo, znovu to opakujem, nikdy nepôjde proti tebe, keď už ono to robí, pretože už nevie, čo iné má. A takisto aj tá pleť. Niekedy je fakt vhodnejšie sa začať zaujímať o seba skôr, ako sa to takto prejaví. Presne, a tak kto nás k tomu vedie, vieš? Ja už nám dále, ako by
pekne, pekne. Tu píšu, že ako by sme hovorili o nej. Tak si počkajte na ďalšie rozhovory, kde sa reálne No. budeme možno nejaké... Ale budeme vysielať takto v piatok. A ja mám na piatok naplánované, že sa ja budem osobne v postoch a v reelsoch a v storičkách